Čaute ľudia, moje meno je Cej a ja zdravím pri dnešnom videu. Dnes si ukážeme tutoriál, ako stiahnuť CS:GO 1.6 na počítač samozrejme. Takže ako prvé do Google si napíšete koteľňa, budete to mať v popisu videa. Napíšete si koteľňa, stačí si hneď toto prvé, Counter-Strike 1.6 a CS:GO. Tak, keď vám to načíta, máte tu toto, čiže koteľňu. Stlačíte si na download, čo je tu na hore. Tak, máte tu niekoľko tabuliek a vy nič nemusíte robiť iné, ako stlačiť hneď tú prvú. Takže túto, čo má 206 MB, CS16 full, takže toto. Ja to už mám stiahnuté, takže ja to nebudem stiahovať. Stlačíte už iba na uložiť súbor a to je všetko. Len to budete mať. Potom si to nainštalujete a máte hru. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite dať like, koment a odber. Takže čaute.